Čaute všetci, ja vidím ďalšieho videa a dneska tu máme Sabi. Ahoj. A my sme dneska boli v bazaru, v takom inom bazaru a my tady máme loyalty. Tá stala hodne, ale my sme šli do toho iného bazaru a ja som si tam myslela, že akože sú za jednoho jenom 2 eurá, alebo naopak vlastne, ale to byli takí tyčinky. Ale my sme sa dozvedeli s babičkou, že vlastne stojí jenom 12. Takže to je my. Takže oni mi to koupili, takže to dáme další Begin to Energy labu. A ja to asi nebudu okecovat a můžeme jít na to. Je tady jedna zase izoleta, takže mě to dost chce. A máme tady tyhle ty možnosti. Takže já chci lásku, já chci tohle houpa, já chci tohle, já chci všechny. Asi nejvíc toho houpa, alebo lak, alebo aj toho love. Ale najviac asi toho Secreta. A my tu máme aj svoju loyaltinku, čo sme si otvorili, tuším včera. A babička nám tu podala nůžky, aby som sa s tým zase nemusela trápiť, ale ja to mám ako keby takto už ďalej, ale děkuju. A jo, ja to mám takhle otevřený, ja to chci nechať zachovali. A tak teraz máme to je asi mrvé. OK, ja to neviem, tak ideme na to. Vyťahni to, prečo to otvoríš a ty budeš to pozadu. Áno. A nebral mi čo to bude, OK? 3, 4. 3, 2. Je to Happins. No, musím uznať, že loyalty je o trolilinka krajšia, ale to sú ako keby také dvojčky. Máme tu Happins, túto, ani som úplne zabudla. A to som vlastne bavila včera, že akože nikomu nepadá. A mne vlastne padla. Takže ja si tady máme i ten sken, takže ja si to oskenuju. A zistíme, či je to labu alebo lafufu. A tady máme 2 dvojčky, nerozlučný. A ja mám doma toho Rambla a Gaudiho, takže je to vlastne 2 dievčatá na 2 chalanov. Ešte tam máme toho Machoša. No, tak to bude asi všetko. Nemáme tu zas tú kartičku. Prečo tu nemáme zas tú kartičku? Okay. Mám tu sačík, nič, žiadna kartička. Žiadna kartička. Proč? No a jsem můj kývy hlava. Otrhneš to nedá. Je vidět, že jsou to dvojičky. Dobre, a to je asi všetko a já vás zdravím do nového videa. Čau!